Keď som kráčala večer po schodoch, odrazu sa ma zmocnila taká zvláštna nechuť k všetkému, čo je Božie. V tom som začula Satana, ktorý mi hovoril: vôbec nemyslí na dielo. Boh nie je taký milosrdný, ako o ňom hovoríš. Nemodli sa za hriešnikov, lebo oni aj tak budú zatratení. Skrze toto dielo milosrdenstva sa sama vystavuješ nebezpečenstvu zatratenia. V tom sa hlas mení na podobu anjela strážcu. V tej chvíli som odpovedala: viem, kto si, otec lží. Urobila som znak svätého kríža a ten anjel zmizol s veľkým rachotom a hnevom. Zjavil sa mi v podobe prízraku a ten prízrak mi hovoril: nemodli sa za hriešnikov, ale za seba, lebo budeš zatratená. Vôbec som si Satana nevšímala a modlila som sa s dvojnásobnou horlivosťou za hriešnikov. Zlý duch zavil od zúrivosti. Ó, keby som mal nad tebou moc. A zmizol. Poznala som, že moje utrpenie a modlitba spútali Satana a veľa duší som vytrhla z jeho pazúrov. Pocítila som znechutenie zo všetkého. V tom počujem hlas Satana: pozri, ako si protirečí všetko, čo ti dáva Ježiš. Káže ti založiť kláštor a zosiela na teba chorobu. Káže ti usilovať sa o ustanovenie sviatku milosrdenstva a pritom svet taký sviatok vôbec nechce. Na čo sa modlíš za tento sviatok? Ten sviatok je taký nevhodný. Moja duša mlčí a modlí sa vôľou, nepúšťa sa do rozhovoru s duchom temnoty. Zmocnilo sa ma však také divné znechutenie zo života, že ma to stálo veľa úsilia vôle, aby som vôbec dokázala prijímať život. Opäť počujem slová pokušiteľa: pros zajtra po svetom prijímaní o smrť pre seba. Pán Boh ťa vyslyší, veď toľko ráz ťa už vypočul a dal ti ho, čo si ho prosila. Mlčím a modlím sa úkonom vôle, a skôr poddávam sa Bohu. Vnútorne ho prosím, aby ma v tejto chvíli neopúšťal. Je už 11 hodín večer. Všetky sestry už spia v celách, len moja duša bojuje, a to s veľkou námahou. Pokušiteľ mi ďalej hovorí: na čo sa staráš o iné duše? Ty sa máš modliť len za seba. Hriešnici sa obrátia aj bez tvojich modlitieb. Vidím, že v tejto chvíli veľmi trpíš, dám ti jednu radu, od ktorej bude závisieť tvoje šťastie. Nikdy nehovor o Božom milosrdenstve a najmä nepovzbudzuj hriešnikov k dôvere v Božie milosrdenstvo, lebo oni si zaslúžia spravodlivý trest. Preto Satan nezískal nič, keď ťa pokúšal, lebo si sa s ním nezačala rozprávať. Rob tak aj naďalej. Dnes si mi vzdala veľkú chválu, keď si tak verne bojovala. Nech sa upevní a utvrdí tvoje srdce v tom, že ja som vždy s tebou, aj keď vo chvíli boja necítiš moju prítomnosť. Keď som vošla na chvíľu do kaplnky, Pán mi povedal: Dcéra moja, pomôž mi spasiť istého zomierajúceho hriešnika. Pomodli sa za neho korunku, ktorú som ťa naučil. Keď som sa začala modliť korunku, uzrela som toho zomierajúceho v strašných mukách a bojoch. Bránil ho anjel strážca, ale proti veľkej úbohosti tejto duše bol akoby bezmocný. Veľké množstvo satanov čakalo na túto dušu, ale keď som sa modlila korunku, uzrela som Ježiša v takej podobe, ako je namaľovaný na obraze. Lúče, ktoré vyšli z Ježišovho srdca, obklopili chorého a temné mocnosti vydesené utiekli. Chorý posledný raz pokojne vydýchol. Keď som prišla k sebe, pochopila som, aká je táto korunka dôležitá pri zomierajúcich. Ona zmierňuje Boží hnev. V noci ma opäť navštívila jedna duša. Už som ju raz videla. Tá duša ma neprosila o modlitbu. Vyčítala mi, že kedysi som bola veľmi márnomyselná a pyšná a teraz sa tak prihováram za iných
A ešte aj teraz mám niektoré chyby. Odpovedala som, že bola som veľmi pyšná a márnomyselná, ale už som sa vyspovedala. Vykonala som pokánie za svoju hlúposť a teraz dôverujem dobrote môjho Boha. Ak ešte upadám, tak skôr nevedomky a nikdy nie úmyselne, hoci aj v najmenšej veci. Táto duša mi však začala robiť výčitky, prečo nechcem uznať jej veľkosť, akú mi vzdávajú všetci za moje veľké činy, prečo mi ty jediná nevzdávaš slávu. V tom som zbadala, že tou postavou je Satan a povedala som: Bohu samotnému patrí sláva, choď preč, Satan. V tom okamihu tá duša padla do strašnej priepasti, nepochopiteľnej, neopísateľnej. Povedala som tej úbohej duši, že o tom poviem celej cirkvi.